No, takže príklad trasy, ako by ste mohli ísť. Takže tu je garáž, stade sa vyráža a môžeš ísť, moment, oddialím to, stade, hej, okolo garáži, potom tu na chodníku pekne, na Popradskej, ďalej, ešte to oddialím, aby to netrvalo tak dlho, trošku približím, no čiže ešte raz, tu je garáž, a stade takto, tu na po chodníku, opäť po chodníku stále rovno, prvá križovatka, od nej v podstate tiež akoby rovno, pekne po chodníku, pomaly, rovno, vpravo bude Lidl, hej, stále idem rovno, tu bude veľká križovatka, cez ňu stále rovno, na Popradskej ulici rovno, tu nám uvidím vpravo také ihrisko, atletický taký okruh, idem po Popradskej, stále rovno, križovatka ďalšia, stále rovno, tu bude ďalšie ihrisko, kým sa mi to načíta, no opäť idem rovno, dostanem sa na takú križovatku, kde, toto tu je kopec, hej, tu na, kde robím s kurzorom, ideš dole kopcom, tu ideš hore kopcom, čiže stade môžem prejsť cez cestu na chodník, ktorý je vľavo a idem tu, tak ako idem s kurzorom po mape, zase a tu odbočím doľava, preto, lebo sa potrebujem dostať na tento most, hej. Keď prejdem tento most, tak tu na už začína taká cesta, kde už moc auta nechodia. Už je to taká hrboľatá cesta. Občas sa ešte môže vyskytnúť, ale už tam moc auta nechodia, čiže stade tu idem tak. To už bude taká nespevnená cesta tam bude, hej. Stále rovno, nikde nebočím. Rovno. Tu na je u koňa taký podnik, to vpravo budeš vidieť, že okolo neho prejdeš, hej, zároveň s ním. Rovno, no a tu na, toto tu, odtade, čo už aj vidno hnedou farbou, tak toto už je poľná cesta. Tu už auto nebude. Čiže stade to sa dá ísť. Na banko, hej, teraz ideme rovno, tu sa rozvetuje, môžeš si vybrať, hej, ale dajme tomu, že ideš tou strednou, rovno, tu bude dlhá rovinka, sekundu, rovno, no, stále rovno, dlhá rovinka, poľná cesta, hej. Idem v kuse rovno, nie tu pri lese, ale tu na tejto, hej. Pozriem si na mape, idem. Tu na už sa dostávam do takej časti lesa, idem stále v podstate rovno, nikde nebočím, až idem, tu už som v lese, stále idem ďalej, až sa prídem z lesa a ocitnem sa pri takej budove, čo je taký podnik, taká reštaurácia alebo bar, alebo taký nejaký bufet. No tu bude vpravo parkovisko, hej, a tu už som na Bankove, tak tu už som mimo mesta a stade to, keď potom tu na si, hej, a pôjdeš tu ešte rovno, tu uvidíš, že tu už začne kopec taký mierny, no a tu máš trasy rôzne lesné. Tu na niektoré nevidno teraz na mape, ale rôznymi trasami sa to dá ísť, tu je aj napísané turistická trasa na Jahodnú, tak môžem ísť napríklad tu doľava a idem opäť, hej. A to bude červená trasa vyznačená. Idem po lese, toto už sú všetko lesné trasy. Po lese, idem ďalej. Počkej, aspoň dúfam, že pozerám lesnú trasu, ale asi, hej, sekunda. Pozeráme lesnú? Či pozerám pre auta? Myslím, že pozerám lesnú, hej. Čiže tu už som v lese, tu už auto nestretnem. Oddialím to trochu. Idem ďalej, budú tam značky, že po červenej, tu sa mi tak rozdvojovať bude cesta, hej. Až sa takto tu po lesnej ceste môžem dostať na Jahodnú. Jahodná je lyžiarske stredisko. Idem ďalej, ako cesta sa kľukáti, hej, tu idem už úplne lesom,
Tu len treba fakt dať pozor na cyklistov, či by človek niekoho nezrazil, alebo človeka, môže byť nejaký aj peší, čo sa tam prechádza. No, idem ďalej. A kde som prišiel? Sekundu. Aha, tak to som neprišiel na Jahodu. Niekde som zle odbočil, ale proste platí to. Idem späť trošku. Trošku sa vrátim, hej. Moment, kde som bol? No jednoducho platí to, že tam, jak som ukazoval, čo prídeš na Bukovec, na Bankov, tak z Bankova už je tam veľa tých lesných trás všelijakých, čiže tam už sú aj také tie zvislé značky, kde je označené, hej, že žltá je cesta tam, červená je na Jahodnú a tak. Hej, ja klasicky sa riadím podľa značenia, ktoré bude na stromoch potom.